Vážený pán dekán, mal by sa nám tu objaviť ešte aj pán starosta, len vedľa nastupuje nová pani riaditeľka, tak ju išiel uviezť do funkcie, takže príde aj pán starosta. Milí kolegovia, kolegyne, vážení rodičia, a samozrejme vítam v škole aj našich všetkých žiakov. Vítam vás teda v základnej škole Žofie Bosniakovej. Som rada, že sa tu po dvoch mesiacoch s niektorými stretávame, s niektorými prvýkrát. Čas prázdnin máme teda už za sebou a sme na prahu nového školského roka. Dúfam, že to bude rok, ktorý bude pre nás všetkých úspešný, že ho všetci prežijeme v zdraví, v pokoji, v láske, takej vzájomnej pomoci, že si načerpáte veľa, veľa vedomostí v škole žiaci, ale že zároveň aj prežijete tu také radostné, veselé dni, nielen také naplnené učením, ale aj troška zábavou a takým úsmevom. Osobitne chcem privítať v škole prvákov. Sú to asi títo žiaci, čo sedia niektorí vpredu, niektorí sú tu aj starší, ale dúfam, že naši prváčikovia sa dnes už do školy veľmi tešili. Áno, tešili ste sa, či nie? A to som rada. Ja sa pýtam hlavne prvákov, ale no tak dobre, keď aj starší niektorí áno, niektorí nie. Prváci majú pripravené už určite doma aktovky s mnohými školskými pomôckami. Dnes dostanú od svojich pani učiteľiek ich prvú knihu, z ktorej sa budú učiť, a to je Šlavikár. Dúfam, že v našej škole sa budú dobre cítiť, že okrem toho, že sa veľa nového naučia, takisto spoznajú ešte veľa, veľa nových kamarátov a o pár dní už budú pevnou súčasťou našej školy. Kolegom chcem tiež popriať hlavne pevné zdravie, silu do tohto náročného povolania a aby tým žiakom okrem vedomostí odovzdali aj kus svojho srdca. Teraz by som chcela poprosiť našich šikovných žiakov, ktorí aj počas prázdnin nezaháľali a pripravili si pre vás krátky program. Najskôr vás básničko pozdraví, poteší Sonička Duranová, ona už je štvrtáčka, a potom Karolínka Škulcová, ktorá je už osmačka, vám zaspieva krásnu pieseň pod názvom Baránok a sprevádzať na gitare ju bude pán Verčík. Vypuša Frídová, čo sa stalo v septembri? Toto klope dneska k ránu na čarovnú školskú bránu. Krásne klope to mi ve, predsa mesiac september. Na úsličky k tomu hrá, bránu školy otvára. Už je brána do Korán, najmudrejšia brána brán. Múdrosti je za ňou všade, ako kvetí na záhrade. Bežíme dnu, sláva, sláva, škola deťom z múdrie hlava. Človeka krásou žiari zďaleka.
počas prázdnin dokázali si nájsť čas a pripraviť si pre vás takýto malý pozdrav. Ďakujem pánovi Verčíkovi, ktorý tiež vždy ochotne pomôže našej škole. Prv ako ukončíme túto oficiálnu časť, by som vám chcela ešte povedať niekoľko organizačných pokynov. Najskôr to bude triednictvo. Naši prváčikovia budú rozdelení do dvoch tried. V prvej triede, v prvej A triede bude triedna pani učiteľka Adamčíková. V prvej B triede pani učiteľka Jakubíková. V druhej A zostáva pani učiteľka Maťková, ktorá teraz ešte tu dnes nie je prítomná. Ak by niektorí rodičia z druhej A alebo žiaci sa chceli niečo opýtať, môžu prísť za pani zástupkyňou. Neviem, kde je, práve ju nevidím vzadu. Druhá B pani učiteľka Ponechalová Markuška. Tretia pani učiteľka Harzeková. Štvrtá A pani učiteľka Poliaková. Štvrtá A pani učiteľka Šeligová. Šestá A pani učiteľ Rafaj. Siedmá A pani učiteľka Heglasiková. Siedmá B pani učiteľka Galková. Úprimne sa, ja neviem, či majú silnejšie hlasy, alebo sa tak tešia na tie pani učiteľky, to som rada. 8. A pán učiteľ Lejtrej. 8. pani učiteľia triedni, v škole ešte učí pán učiteľ Šeliga, ten nastupuje zajtra, učí fyziku chemiu, toho starší žiaci poznajú. Pani učiteľka Macúrová učí anglický jazyk. Tento školský rok k nám pristupujú ešte dvaja asistenti učiteľa, pretože škola vypracovala projekt, z ktorého sme vytvorili dve pracovné miesta ešte, čiže môžeme našim detičkom, ktoré to potrebujú, poskytnúť asistentov učiteľa a budú až štyria tento rok. Zostáva nám sestrička Veronika, pán učiteľ Papi, a príde ešte pani učiteľka Svobodová a pani učiteľka Stašenková. V školskom klube budeme mať dve oddelenia zatiaľ. V školskom klube bude sestrička Svetka, pani učiteľka Prívozníková. Na škole ešte samozrejme, čo by bola škola bez školníka, takže je tu pán Neslušan, ktorý je veľmi povedavý, náš pán školník. Dve pani upratovačky, pani upratovačka Volová a Králiková. Pani ekonomky, pani Dresová, pani Jarošová. No, duchovným správcom školy je náš pán dekán Špita, toho poznáte. Moje meno tiež asi všetci poznáte. Tak áno, starší kričia, že áno, mladší vás poznajú. A mojou pani zastupkyňou je pani zastupkyňa Kurčiaková, tá je niekde vzadu. To je obsadenie školy. A prišiel pán starosta, tak ho privítajme potleskom. A poprosíme pána starostu pár slov. Ďakujem pekne, pani riaditeľ, že si ma všimla. Bol som vo vedľajšej škole, rovnako by som povedal pár slov, asi rovnakých alebo podobných, ale možno už aj zazneli tu. Takže vítam vás na začiatku školského roku,
Obzvlášť by som rád privítal prváčikov a deviatakov. Myslím si, že pre tieto dve triedy je to také obzvlášť pamätné. Verím tomu, že prváčikom budú starší žiaci takou oporou, pomocou, že sa tu budú dobre cítiť. A deviataci, aby prijali to správne rozhodnutie do života, aby teda ten posledný rok bol pre nich tiež taký pamätný, ale zároveň teda, aby sa aj správne rozhodli do ďalšieho života, do ďalšieho smerovania. Chcem takisto, vážená pani riaditeľka, pedagogický, nepedagogický zbor, pán dekan, všetkým vám chcem popriať, aby ten školský rok bol pre vás úspešný, dobrý, aby tie deti teda vás tešili a zároveň, aby ste im odovzdali to maximum, čo odovzdať viete. Vidím tu veľa rodičov, samozrejme, že obzvlášť je to pre rodičov prvákov taká zaťažkávacia skúška, takže rodičom veľa trpezlivosti, lásky, pochopenia a porozumenia. Takže všetko dobre, ďakujem pekne. Prajem vám všetkým ešte raz pekný deň a veľa síl do nového školského roka. Milí rodičia a žiaci, chcem vás aj tento školský rok, na začiatku tohto nového školského roka, srdečne pozdraviť. Chcem vám popriať veľa zdravia, pokoja, požehnania, aby sa nám všetkým spoločne v škole veľmi darilo. Teším sa na vašu spoluprácu s nami. Prajem, aby ste boli, chcem, aby ste boli s nami aj v tomto školskom roku spokojní. Teší ma, že sa nám rozšíril počet žiakov, máme ich 175, rozšíril sa počet pedagogov, z projektu sme získali dvoch nových asistentov, čiže na škole už pracuje 27 pracovníkov. Dúfam, že všetci budú k vám ústretoví, že sa budú venovať deťom čo najlepšie a že deti sa nielen veľa nového u nás škole naučia, ale prežijú tu aj pekné, veselé, radostné chvíle a spoločne celý školský rok dotiahneme do úspešného konca. Ešte raz teda prajem vám hlavne zdravie a požehnanie.